Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka. A prebrali sme si bielkoviny, sacharidy a tuky. Tak teraz ideme pre bielkoviny, sacharidy, sorry. Tak ideme si prebrať tuky. Kto ešte nemá odber a like, ďakujem ti za každý odber a like. A Instagram Jaroslav Samko 871, šupni mi follow, trojmesačná spolupráca pod môjim vedením. Keď chceš vyzerať lepšie, ako vypadáš teraz, kľudne mi napíš a dáme poriadne bomby, aby si vyzeral lepšie. A ideme na to. Takže tuky, najväčší, tretí bod týchto našich makrách, čo sú bielkoviny, sacharidy a tuky. Tuky majú najviac kalórií, čiže 9, bielkoviny a sacharidy majú 4. Čiže sú najkalorickejšie tuky. Takže, ideme na to. Aké tuky poznáme, hej? Teraz si povieme tie zdravé a dobré tuky. Čiže žltkovú vajíčku, hej, ďalej, avokádo, horká čokoláda, zdroj tuku, kľudne arašidové maslo, rôzne oleje, olivový olej, kokosový olej a tak ďalej. Len nie rastlinné, prosím vás, to nie. Takže kokosový, olivový olej, dajme tomu maslo, klasické maslo, ďalej normálny tuk, proste normálna masť, klasická masť, tiež dobrá vec. Takže toto za mňa tuky, také zdravé, ktoré by si mal používať, alebo aspoň nejaké z nich. A také nezdravé sú ako v čokoládach tuky, hej. Proste nejaké tie údeniny a takéto proste, vysočinu, salámu a takéto. Keď už tak tuky sú ešte aj meso kvalitné teraz, ako napríklad bravčové meso, hovädzie meso, hej, losos kľudne, tiež dobrý zdroj tuku. Takže toto sú tie zdravé a takéto ako, na neviem, dáke proste údeniny, hej, slaninka ešte dobrý zdroj, ale ostatné zdroje ako tlačenky a takéto už zase nie za mňa. Takže určite nie sladkosti, kekse, nejaké bôčiky a takéto, to ako nie. Hej, takže toto poznáme tie zdravé. Teraz, dávkovanie tukov. Koľko tukov dávať na gram telesnej váhy? Toto sa ma veľa pýta ľudí. A koľko nedávať? No tak ja idem trošku inak ako ostatní ľudia. Ja vyjadrím sa v druhom videu, že ako idem ja, ako to vnímam ja a moje skúsenosti, ale čo sa odporúča, v koľko gramáš tuku, odporúča sa gram tuku na kilo telesnej váhy. Dajme tomu, v diete ľudia idú 0,8 na kilo telesnej váhy až 1 gram, čo je dosť málo za mňa, ale takto sú odporúčania a v objeme idú trošku viac, gram a pol, dajme tomu, tuku na telesnú váhu. Takže v diete kľudne sa môžeš dostať od 0,5 do 1 gram tuku a čím je dieta dlhšia, tak tým uberáš ten tuk, hej. A v objeme gram až gram a pol na kilo telesnej váhy. Dajme tomu. Delas, kedy ich môžete konzumovať? No tak to je proste jedno, lebo keď ješ meso, tučné meso, ako bravčové meso, hovädzie meso alebo lososa, tak proste to ješ behom dňa, hej, takže to je jedno za mňa. Záleží, koľko porcií je za ten deň a ako ti to vyhovuje, hej. Tuk vlastne predlžuje to trávenie, hej, lebo keď si dáš len bielkoviny a sacharidy, tak to telo to rýchlejšie poberá, rýchlejšie strávi, ale tuk vlastne predlžuje to tvoje trávenie. Takže proste, keď chceš, aby tak, kde ideš na dlhšiu dobu a dajme tomu dáš bielkoviny, sacharidy a dáš ti k tomu aj tuk, tak bude to jedlo ti vydrží na dlhšie, lebo sa pomenší ako trávi v tráviacom trakte. OK? Takže toľko k tukom. Sú najviac kalorické, čiže bielkoviny, sacharidy majú 4 kalórie a tuky majú 9. Čiže to znamená, že ľudia, ktorí sú obézni, jedia prevažne tuky. Stretol som sa s klientami, ktorí mi povedali, že za deň zjedol kilo bôčiku, dajme tomu, čo kilo bôčiku je neskutočné množstvo tuku, ale neskutočné množstvo kalórií. Takže tí obézni ľudia vlastne konzumujú hlavne
hodne tuku a veľa sacharidov vo veľkom množstve a minimum bielkovín. Ale to bude zase ďalšie video, prečo sú ľudia obézni, prečo sú chudí a tak ďalej. Všetko toto tu budem vysvetľovať, každý deň vyjde jedno videjko teraz. Uvidím, dokedy ma tu bude baviť, ale keď budete sledovať a bude vás to baviť, tak ja určite budem vydávať. Takže mi napíšte kľudne do komentu, že Jaro, áno, pokračuj ďalej, alebo takto. Že baví nás to, alebo niečo. Takže ešte raz rekapitulácia. Zdravé tuky. Rôzne tučné mäsa, ako bravčové mäso, hovädzie mäso, losos, rôzne ryby. Hej. Ďalej. Arašidové maslo, avokádo, žltko z vajíčok, veľmi dobrý tuk, odporúčam. Horká čokoláda, hej, a rôzne oleje, olivový olej, kokosový olej a tak ďalej. Takže toto sú zdravé tuky. Nezdravé tuky, horálky, sladkosti, nejaké údeniny, bôčiky, to sú proste tiež nezdravé tuky, vysočina. Nachádzajú sa tam transmastné kyseliny, ktoré proste ti ucpávajú tie cievy, preto potom dostaneš ten infarkt, lebo sa tlačí s vysočinou každý deň. Takže za mňa takto. A ešte keď to spojíš s týma nezdravými sacharidami, čiže cukrami, tie tuky a cukry dohromady, tak to je konečná. V tvojom tele sa deje potom týkoľko riadne rošambo za mňa. Takže určite to nespájaj. Takže povedali sme si, ktoré môžeš konzumovať a ktoré radšej nie. Hej. Ďalej. V diete od 0,5 až na 1 gram na kilo telesnej váhy v objeme gram až 1,5 gramu. Hej. Podľa toho, ak ide stravovanie. Niekto ide keto, niekto ide carnivore a tak ďalej, tam už bude viacej tých tukov. Dajme tomu. Ale keď ideš klasicky bielkoviny, sacharidy, tuky, tak sa odporúča toto. Dávkovanie, je to jedno, lebo meso ješ proste 2-3 krát za deň, dajme tomu, alebo kedy si ho dáš a keď ješ tučné meso, tak už tam máš ten tuk. Keď ješ vajíčka, máš tam ten tuk. Hej, keď si dáš horkú čokoládu, máš tam ten tuk, dajme tomu do nejakej ovesnej kaši, hej, s proteínom si dáš horkú čokoládu, čiže dáš tam ten tuk zase. Takže dávkovanie si myslím, že proste tuk si môžeš dať takisto k tomu bielkovinám a sacharidom, kľudne tam môžeš dať aj ten tuk a spojí to aj naraz bielkovin, sacharid aj tuky. Takže dávkovanie tak, no a čo si ešte poviem o tých tukoch. Za mňa tuky hrajú veľkú rolu v stravovaní, lebo tuky sú esenciálne. Bez nich by my sme tu neboli. Lebo sú esenciálne. Esenciálne znamenajú, že naše ľudské telo nevie prežiť bez tukov, že si ich nevie vyrobiť samé. Čo sacharidy, cukry, bez nich prežijeme, lebo to telo si vie vytvoriť tie sacharidy samé. Ale tuky nevie. Kebyže nekonzumujeme tuky, telo by si to nevytvorilo a zomreli by sme. Neboli by sme tu ani ty, ani ty, ani ja, nikto proste. Takže tuky nepodceňuj a jedz ich, ale kvalitnom množstve, kvalitné tuky, nejaké sračky, nekonzumuj zbytočne, neucpávaj si proste tvoje cievy vysočinami a takýmito somarinami, ale radšej konzumujte zdravé tuky, ako som povedal. No a dúfam, že som vás zase niečo naučil. Keď sa chcete pýtať na nejakú tému, kľudne mi napíš tu pod koment, do komentu a ja si to prečítam a určite v blízkom čase urobím videjko, keď to bude dobrá otázka. Sacharidy. Na budúce si povieme, ako si nastaviť, od čoho sa chudne, od čoho sa nechudne, ako proste nastaviť si kalórie do diety. Alebo povieme si, čo sú to kalórie najprv, aby ľudia vedeli, už vieme, čo sú to bielkoviny, sacharidy, tuky, že sú to makronutrienty. A teraz si povieme, čo sú to kalórie vlastne v celkovo. Takže díky moc za sledovanie. Nezabudni mi dať odber a like. Instagram Jaroslav Samko 871, trojmesačná spolupráca, píš. A rád aj tebe pomôžem zmeniť postavu k lepšiemu. A na budúce sa vidíme, čo sú to vlastne kalórie a ľudia, kde robia chybu, že tlusnú alebo proste nevedia schudnúť. Takže pekný deň, ľudia. Držte sa a vidíme sa zase zajtra. Ahoj, ľudia. Čauko.